Zdravím z tam tohto videa a toto video je Minecraft séria, epizóda 19 tuším. A dneska si ukážeme automatickú pec, pôjdeme na výpravu, šeličo. Možno toto bude trvať aj 40 minút, dneska tu nikdy není, pretože vlastne toto je taký diel pre single player a dneska som ho nepozval. Toto bude taký návod, ale je to taký diel. Takže aj som Kinox a natáčam cez Mobizen, keby ste chceli akože vedieť. A ideme na to. Ja už mám tuším postavenú, len vlastne ja som už natáčal, som to zabudol zbúrať, ale vám to teda ukážem, ja to zbúram a ukážem, ako sa to robí. Takže najprv vyberete tie veci, som si už aj čosi vypaloval. Tak. Dobre. Sem si dáme toto a sem uhlie. Dobre, mám tu niečo na vypálenie. Dobre. Zoberieme si hopery. Dáme ich, aj to tu. Tak. Sem dáme pec. Do pece dáte uhlie alebo drevo. To máte jedno, ale uhlie dávam lepšie, lebo to vlastne vydrží. Vidíte, aké je to ľahké? Dobre. Potom už iba hore si dáte čestku. Sem. Tam je dole ten hopper, vidíte. Sem dáte toto, napríklad cobblestone a vidíte, už to bere, pretože sa to vypaluje, ja to idem ukázať dole. A sem tu vlastne pridáva. Vidíte? A dneska by sme šli, keď som vám to ukázala, ako sa to stáva, a toto je nová verzia, ste si všimli, že hore je napísané 0.17.01 a majú aj Magikange, to je jediný ZSK, a majú aj môj asi kamarát s Mikim, poznáte ho. A chcem vám povedať, že ten môj kamarát Paťo Videomaker, on už nemá vlastne ten kanál Quitra. Mám to komentárov vo 17. dieli. A vlastne ma ste radi, že mi písalo, že je rád, že má také dlhšie diely. A dneska by sme šli robiť asi aj tú farmu. Ja som vám ukázal, ako sa robí tá automatická pec, už som si aj niečo potom pripravil. Toto tam dám. Tak. To meso pre seba, aj tako potrebujem. Tak. Toto si zoberiem, toto. Ja som hľadal to meso a nebolo tam. Dobre, a dole budú farmy. No, keby som to tak videl. Tu hore. A zabudol som si lopatu. Pri sebe nemám, no. Bohužiaľ. Dobre, zoberiem si jeden diamant, ten čo mám. Paličky. Však tu máme enchantovanú lopatu, sem to dám. Enchant. No sem som si to chcel dať, ale pohode, však aj tam môžem. Dobre, teraz už to funguje. Dobre. Ideme na to. Dobre, sem si vykopeme takú, alebo zoberiem si cobblestone. Obvodíme si to, tu bude, alebo som si mohla radšej vykopať. Takto proste pôjdete, takto. A tu budú farmy. Si to predstavte už. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
sem si dáme ten piesok, lebo ho porazí, dobre. A dáme ďalší 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Tak dáme ďalších 10. Ďalto. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, vidíte, že už sa to rysuje. Farma. No teraz to vyplníme, teda najprv vykopeme, aby to bolo proste, aby sme tam mohli dať tú hlinu. Tak. Tak. Ja sa vrátim, keď budem mať tú hlinu vyplnenú. Tak ja už to mám, teda som si to urobil. No a minul som veľa vody. Dobre, a trošku si pokopeme aj toto. Zombík. Nebehaj mi po záhrade, to ťa nikto neučil. No. Dobre, a teda zoberieme si napríklad toto. Budeme to tak striedať. Tak. A musíte byť takto zohnutí, aby vám to šlo. Raz. Tu budú takéto semienka. Tu budú melóny. Tu budú zase semienka. Tak. Ako som vám slúbil tej farmy, tak vlastne to robíme. Ja keď niečo slúbim, tak robím. Tak. Ja som zabudol. To máme striedať. No tak. No, raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre, máme to. Ťažké to nebolo, ale ešte si takto budeme ďalej robiť farmy. Zombík. To nehráme zombíkom. Ide za nami. Dobre. Toto dáme preč. Tak tie farmy trošku. Niekto mi napísal komentár. Jaj, to má. Dobre. Boty si zoberieme a teda dáme ich sem. Takto okolo, aby mi sem nešli zombíci. Vypadá to, že aby nešli. Počkaj. Pomytuj no, ďovoš, taký. Pome. Dobre, zoberieme si zas. Celé by som to nešiel ohradzovať vlastne, lebo keď sa tak zaberete, tak ja musím chodiť to polievať. No a vlastne tak tady to budem chodiť. Dúfam, že sa teda zmestím. Áno, zmestím.
pohoda. Tak. Dúfam, že sa vám páči moje intro a moje miniatúry, čo dávam. Ja to strihnem, áno. Čakajte chvíľku. Takže som tu späť, lebo som sa išiel vycikať som sa šiel. Správne povedané vyšťať. Toto sa mi fakt nepáči. Tá diera. To si teraz asi... No nie, ja neviem. Čo si myslíte? No, tak. No, preč? Máme času dosť a ja sa k vám vrátim, keď to budem mať. Tak už som si to trošku doplnil, to zatiaľ. No a tam sme si tu zatiaľ dvierka dávať nebudem. Ideme ešte na tú výpravu, čo sme chceli. A išli by sme sa pozrieť do jaskyne, čo som si pointoval. Tam nikde nevidím. Musia byť, no, cesta. Teď sa tam vrátim. Tak. Torčky. Meso. A ideme si ešte nejaký materiál, pretože keď padne do nejaké diery, aby sme mali. Teda vrátime sa do mojej jaskinky, čo som si pointoval. Jaskyňa. Vidíte? No, to takto urobím. Ideme týmto smerom. No, už zatiaľ nič nevidím. No, máme nakopané. Čau, žomblíček. Dvaja teda. Ja sa k ním nejako dostanem. No, tu máme ďalšie železo. No, ideme.
ideme teda dedinka. Som vám chcel ukázať. Odbuchol. Kovárňa tu není. Pekná dedinka. No, a mali by sme ísť teda domov, teda, no, čo tu je ešte také domov, hej, ideme domov, radšej. Zombík. No, už mám 24 levelov. Toto je zamrznuté, ty kokos. To prečo? Čo také mrazy sú? Dobre, ešte by sme šli tým smerom na... Tak. A ideme tým smerom teda. Na budúce by som si robil krb. A išli by sme týmto smerom, týmto barom. Tu niekde by som si postavil nejaké chatky, alebo niečo proste. Nejaké chatky a by som sem zobral villagerov nejakých. Z dedinky, čo tam. Ja viem, že sú akože teleportčíky, tak ale... No ale... Je to uľahčenie cesty. No... Bude večer. No skúsime sa dostať domov aj bez portu. Skúsime, uvidíme. Zahulíme. No ideme. Vypadá to, že tu nie je ďaleko. No ideme sa vyspať. Voda. No. A pôjdeme na tú, tam, do toho biomu zas, keď bude deň. No. Teraz. Iti ako je živo. Vypadá, že snežilo. Dobre. Sme na strom, aby sme lepšie vedeli. Tak, hore ešte. Dal sa. Tým smerom by sme šli. Tým, vidíte? Kde vám ukazujem s tou veľkou guličkou. Tam. Ale nepáči sa mi, že tu je voda, tak to radšej obídem. A rozmýšľam, že si môžem spraviť aj nejaký mostík. Mostík cez nejakú vodu, ako keď pôjdem, alebo čo. No, tak. Tak je to pomedzi... Môžu ísť aj do nekonečna, takto, lebo ja sa môžem portnúť domov. Som si myslel, že sme už čas našli nejaké hrady alebo čo, a tam stromy iba.
také veľké. Jaká hlboká. A týmto smerom. No. Neviem, prečo to nespravili tak, že proste sa môžete s niekým stretnúť na serveri. Ako takto pôjdete zrazu a tu taký nejaký chlapec hrá, alebo čo. Tak ako mohli akože náhodne sa stretnúť. No ideme tadeto. Sa mi nepáči takéto, kde sú tie veľké stromy, lebo vlastne sa mi to proste nepáči, ja neviem prečo, lebo sú veľké stromy proste a nedá sa to porúbať. No, ideme dál. Ďalšia séria bude za asi tak, iba málo, za tak 100 dielov. No, ideme. Mňa baví celkom natáčať, áno. Mňa baví, nie že celkom, normálne. Mňa baví veľa natáčať, no. A nebudem natáčať každý deň 2 videá, jedno stačí každý deň. Proste nemusím len tak furt. Len tak ako za vodou. V dolinách. Tam nejdem. Tak, nechce sa mi ísť zase do jaskyne. Máme až surovín, až dosť. Takže ideme. Dneska sme zomreli. Ideme dál. Tady to pomedzi tie stromčeky. Už. Dobre, dokonne si len trochu nedober, aby sa nám tak. Sa nám dobíja. No, dám trošku zvuk, tak stačí asi. Čaká, počujte. Možno viac než mňa. No, ideme ďalej. Ja neviem, čo bude ďalej, aký biom, ale tento diel už viem, ako sa bude volať automatická pec. Čo tak robíme tak všeobecne v tomto dieli, takže neviem to automatická pec, keď to bude v strednej pozornosti, tá pec, tá sa mi nedá zúbiť. V ďalšom dieli spravíme najviac tých. Ideme takto. Neviem, či skočím tam. Ťažké. No, skočila som tam a ideme ďalej. Kvietky, tie si môžeme nazbierať. No. Običky. No, ideme dál. A je víkend, takže máme sa všetci. A strašne fúči vonku.
nech sa už tento bajom skončí. Koľko, aké dlhé je to? No. Zas som hladný, že nebude píše. Čakajte, preč. Už by sme mohli aj ukončiť tento diel. Takže ideme domov. Dobre, ideme von. Settings. V ďalšom dieli by sme išli stavať jedinú tých chatky alebo čo, alebo nejakú mapu, by sme proste hrali, nie v ďalšom dieli, ale normálne ďalšie video by to bolo. Teda dúfam teda, že sa vám toto video páčilo, dajte like, koment, odber, ako ešte máte a teda čau.